Vieš, čo mi svoj Crawford povedala? Som taký nebol. Frajerka ma dozmenila, som bol zakerný človek, nusný. A mi vraví stále. Asi 4 roky. Dopraj, bude ti to pieno. Vždy som vie, že ten koľko za toto a fúr som len ukazoval. A fúr. Dopraj, bude ti to priate. A keď Matej sa vyjadril, že si zoberie Rastia a potom si ho nezobral len preto, že Martina trvalo vykopnúť, nie. Bol dosratý z toho, že vypadne. To bolo inak tiež také divné. No, takže keď raz mi povie, že si ma zoberie, tak nikto nerozpráva, že si Kiku ide zobrať. Nech si vybere podľa seba, koho chce.